Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na novinku značky Parkside, uhlový rázový uťahovák so silou 76 Nm v dvoch režimoch. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, nástrčné kľúče z chrom-molybdenovej ocele, aspoň teda podľa výrobcu, veľkosti 17 pre použitie s osadením 1 polovica, vyzerajú byť zosilnené. Ďalší nástrčný predĺžený kľúč veľkosti 19, 21 a 23. Určite chválim prítomnosť redukcie, ktorá pomôže použiť nástrčné kľúče s osadením 3 osminky. V balení je samozrejme veľmi zaujímavý uhlový rázový uťahovák, ktorý nie je príliš silný, ale môže v mnohých prípadoch pomôcť povoliť skrutky na ťažko dostupných miestach, hlavne kvôli úzkému uhlovému prevodu. V kufríku je dostatok priestoru pre uloženie napríklad so štandardnou 4 Ah batériou, ďalší priestor pre napríklad 8 Ah a samozrejme nabíjačku. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn rázového uťahováku je, priznám, na trošku nezvyčajnej úrovni, pretože je určený na prácu na ťažko dostupných miestach. Jeho ergonómia je na podstatne dobrej úrovni, nájdeme tu pogumované prvky takmer po celom obvode, držanie stroja je priateľné, viem si predstaviť, v madle by mohlo byť o niečo užšie, ale je tu ergonomicky dobre umiestnený spínač zapnutia, ktorý môžeš stlačiť dole alebo aj hore, podľa toho, kde je dostupný. Jeho spracovanie môže byť trošku na slabšej úrovni, preto môžeš vidieť plasty nedoliehajú absolútne perfektne na každom mieste spoja. V tomto prípade to ale pri sile 76 Nm nemusí absolútne prekážať, pretože konštrukcia sa nebude krútiť. Je tu zaujímavý uhlový rázový mechanizmus pre nástrčné kľúče, 1 polovica s poistným krúžkom a dokonca otvorom pre zaistenie nástrčného kľúča klínom, aby nikdy nevypadol z osadenia, čo určite chválim. Spínač zapnutia, ergonomicky dobre umiestnený, prepínač pravého a ľavého chodu s možnosťou zablokovania proti náhodnému spusteniu a LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorený dosvit je niekde okolo 7 sekúnd. LED pracovné osvetlenie má pomerne slabú intenzitu osvetlenia, môžeš ale vidieť tieň vytváraný až za nástrojom, čo je v podstate fajn. Určite by som privítal ale trošku lepší jas a aj dlhší čas oneskoreného vypnutia. Ten je podľa môjho názoru príliš krátky. Poháňa ho klasický uhlíkový motor, preto mu postačí aj štandardná 2 Ah batéria. Je tu pútko pre zavesenie cez opasok, ktoré môžeš využiť aj na otvorenie pivovej fľaše, volič sily, kde na jednotke je 40 Nm a na dvojke 76 Nm. Výrobca ale nešpecifikuje sílu utiahnutia spoja na konkrétnej matici. Podľa môjho názoru sa môže jednať o M16. Akcelerácia štvorpolového motora má pomocou spínača veľmi plynulé a jemné dávkovanie. Nástrčné kľúče na štvorhranie už od novoty držia trošku slabšie, aj keď je predmontovaný poistný krúžok. Tu je ale dobre, že výrobca myslel a pripravil otvor pre zaistenie nástrčného kľúča pomocou kolíku. Ak si to zaistíš, nástrčný kľúč nikdy nevypadne, čo je fajn. Pri tomto type stroja by som ešte uvítal, ak by mal osadenie na 6 ran 6,35 mm, aby sa hneď dal predmontovať bit na skrutkovanie vrútov do dreva.
Hlučnosť je podľa môjho názoru bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, bude samozrejme nižšia. Takto je ale na úrovni niekde okolo 75 dB. Na tele je cítiť bez zaťaženia jemnúčké vibrácie a mohol si počúvať, uhlíkový motor znižuje otáčky, ak stroj nie je zaťažený. Chod vpravo. A je vidieť, že otáčky stroja sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Je taktiež vidieť pokles otáčok, ak zariadenie nedostane záťaž. Hmotnosť 1110 gramov. S 2 Ah batériou je to 1540 gramov. Ak sa použije nástrčný kľúč, napríklad 23 mm, je to už 1869 gramov. A najoptimálnejšia batéria bude zrejme 4 Ah performance a hmotnosť 2040 gramov aj s nástrčným kľúčom. Technické špecifikácie uhlového rázového úťahováku nepôsobia nejak extrémne. 76 Nm, ale v mnohých prípadoch pri osobnom automobile môže byť dosť na podvozku alebo v motorovej časti na rôzne opravy. Myslím si ale, že môže byť využiteľný aj na skrutkovanie do mäkkého smrekového dreva. Podľa príslušenstva nástrčného kľúča 23 mm súdim, že môže byť využiteľný až do matíc M14, čo zodpovedá práve nástrčnému kľúču 23. My si to vyskúšame, taktiež silu spoja overíme momentovým kľúčom a taktiež ho vyskúšam na iné aplikácie. No a ak sa pýtaš, či na tvoje použitie bude vhodná batériová račňa alebo rázový úťahovák, poďme si to ukázať. Mnohí z vás možno používajú batériovú račňu, čo je v podstate veľmi podobné uhlové zariadenie na práce v nedostupných miestach, ale fungujú úplne ináč. Predvediem na skrutke. Mohol si vidieť, po utiahnutí spoja som dostal jemnú ranu, následne sa račňa zastavila. Teraz ale môžem skrutku ešte jemne dotiahnuť a po otočení smeru rotácie môžem povolovať. Ak to nejde, môžem si znova pomôcť a spoj jednoducho vykrútiť. Rázový úťahovák funguje úplne ináč. Po utiahnutí spoja môžeš vidieť, som nedostal žiadnu ranu, taktiež tu ale nie je možnosť ručne doťahovať spoj. Je to podľa môjho názoru lepšia voľba, ale samozrejme aj račňa má svoje využitie. Rázový úťahovák nie je určený na sezónne prezutie pneumatík osobného auta, ja to ale vyskúšam. Je samozrejme, že to nezvládne, lebo 76 Nm je naozaj na takúto aplikáciu málo.
Začínam povoľovaním a doťahovaním metrických skrutiek so závitom M16. Samozrejme začnem na prvom režime. Určite porovnáme výkon na 2 a 4 Ah akumulátore. Skrutku dotiahnem po dobu 2-3 sekundy. Tu si mohol počuť, uťahovák má so 4 Ah batériou úplne iné rázy. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 40 Nm. Na 2 Ah 40 Nm je. Aj na 4 Ah batérii dosiahol silu 40 Nm. Teraz tie skrutky vyskúšam povoliť. 4 Ah povolené. Na režime 1 dosahuje síl, akých výrobca uvádza na štítku. Teraz skrutky dotiahnem na režime 2, kde je 76 Nm. Znova je počuť efektívnejšie rázy. Na momentovom kľúči nastavujem rovno 80 Nm. 2 Ah dosiahla silu 80 Nm. Rovnako aj 4 Ah batéria. Teraz to vyskúšam povoliť. Povolené. Aj s 2 Ah povolil 80 Nm na M16. Teraz na skrutky nastavím 90, 100 a 110 Nm. Na prvú nastavujem 90 Nm. Pre ďalšiu nastavených 100 Nm. Pre tretiu nastavujem rovných 110 Nm. Na skrutkách máme nastavené 90, 100 a 110 Nm. Vyskúšam to povoliť. 90 povolené. 100 povolené. Aj 110 Nm povolené. Znova na skrutky nastavím 120, 130 a 140 Nm. 120 Nm pre prvú skrutku. Jemné dotočenie na prvej skrutke určite bolo. Na ďalšiu skrutku nastavujem 130 Nm. Aj tu si mohol sledovať veľmi jemnúčké dotiahnutie. Pre tretiu skrutku nastavujem už 140 Nm. A tu si už mohol sledovať robustné dotiahnutie. Teraz všetky skrutky vyskúšam povoliť so 4 Ah batériou na režime 2. Na prvej je 120 Nm. 120 povolené. Aj 130 Nm povolila. Aj 140 Nm povolené. Podľa môjho názoru úžasné. Vyskúšam ešte nastaviť 150 Nm. Na všetky tri skrutky nastavím rovných 150 Nm.
Na všetkých troch skrutkách je teraz 150 Nm, vyskúšame ich povoliť. Povolilo aj 150 Nm. Podľa môjho názoru je to aj tak vynikajúci výsledok. Na jednej z troch skrutiek dosiahlo silu pri uvoľnení spoja M16 až 150 Nm. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru veľmi špecifický uhlový rázový úťahovák, z ktorého mám nakoniec veľkú radosť, pretože dosahuje síl na M16 na utiahnutí spoja niekde okolo 110 až 120 Nm a na uvoľnenie do 150 Nm, čo je podľa môjho názoru celkom solidný a výborný výkon. Určite ho odporúčam používať so 4 Ah batériou, či už Performance alebo obyčajnou, pretože s ňou dosahuje o mnoho lepší výkon. Vyskúšal som ho aj na vrtanie skrutiek do mäkkého smrekového dreva a tu je podľa môjho názoru jednoducho tiež úžasný, pretože si dokáže poradiť so skrutkou až 8x100 mm. Šesky zaťahuje o mnoho krajšie a myslím si, že môže byť použiteľný aj na takéto aplikácie. Tu by som určite do budúcna zlepšil možnosť do štvorhranu otvor s rozmerom 6,35 mm, aby sa dali priamo upínať krátke bity a tým by bol dostupnejší ešte aj na menších priestorových miestach. Takže námet na zlepšenie tu je. Taktiež som chcel trošku pripomienkovať nástrčné kľúče, ktoré sú CRMO, redukcia CRV, takže kto vie, kde je materiálovo zložení. Pravda, myslím si ale, že za 40 € nie je o čom a nástrčné kľúče sa určite zídu pre momentový kľúč. Takže to je to jediné, čo by som pripomienkoval. Rázový úťahovák nájdeš na lidlshop.sk. Pre vás som znova pripravil v spolupráci s Lidlom zľavový kód v počte 1000 kusov. Takže ak chceš raz zakúpiť lacnejšie, neváhaj, použij kód a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!